Tak ti ešte raz gratulujeme k výhre, ahoj. Ostaň na linke, čau. Čaute. To už čo je? No čo ako? Ja to nechápem, on už za čo dostal ten Mercedes? No tak ale normálne má nový paušál, má k nemu 2000 minút a ešte aj internet v mobile, a to zadarmo. To aj tak nechápem. Ale čo nechápeš, veď prišiel do predajne a povedal, dobrý deň, prosím si nový paušál. Á, toto celkom chápem. Ale čo potom už nechápeš? No že prečo potom nie sú všetci v Orange?